aj vďaka komunikácii s pánom doktorom Harabinom som mnohé veci minulý rok dotiahol k úspešnému koncu. Za úspech Slovenskej národnej strany a súčasne aj za úspech národných síl na čele s pánom Huliakom, Tarabom, Radačovským a mnohými inými považujem, že sme boli pri tom, že vznikol blok národných strán a vďaka tomu vznikla vláda Roberta Fica, kde verím je Slovenská národná strana tým hlavným národným pilierom. V sobotu nás čakajú prezidentské voľby a možno sa niektorí budú čudovať, niektorí sa budú zamýšľať, ale naša gentlemanská dohoda bola v januári, že jeden druhého podporíme vtedy, ak bude ktorýkoľvek z nás úspešnejší pred prezidentskými voľbami. Musím dnes povedať ako predseda Slovenskej národnej strany a ako aj zástupca poslancov v klube SNS, že mám mandát predsedníctva SNS, ale aj poslancov SNS rozhodnúť o tom, že z tejto kandidatúry na prezidenta Slovenskej republiky ustupujem a plne podporujem pána Harabina ako národno-vlasteneckého kandidáta. Čaká nás sobotu veľký boj. Ja som presvedčený, že pán Harabín ho dotiahne do druhého kola a že tak, ako sme sa aj v roku 2019 rozprávali, sme poučení z toho, že tí, ktorí prezentujú národnú politiku, by v určitom momente mali sklopiť hlavu, spojiť sa a podporiť sa. Mnohí mi vyčítajú moju svojráznosť a tvrdohlavosť. Chápem nenávisť Markízy voči mne, keď hovorím, že zarába 100 miliónov eur na reklame a RTVS len 6. Chcem však ubezpečiť všetky médiá, že nemením ani Markíze, ani jo aj nikomu ubližovať, že chcem len spravodlivé rozdelenie trhu. Ale na druhej strane, aj na základe našich tém RTVS a mnohých iných principiálnych vecí vo vláde, ktoré sme slúbili našim voličom, dostávame tzv. Politickú nakladačku. Dnes som tu pred vami, aby som odkázal našim voličom a podporovateľom, že ich prosím a žiadam, aby hlasy odovzdali v sobotu v prospech pána doktora Harabina. Pána Harabina poznám roky, myslím, že je to už pomaly 25 rokov. Poznám ho ako principiálneho človeka a viem, že tak, ako ja zastávam mnohé názory, ich zastáva aj on. Nebojím sa povedať voľte pána Harabina, pretože sme v neustálom dennodennom kontakte. Mnohé veci sme si vyjasnili, mnohé veci vydiskutovali a ja nepochybujem, že SNS by mala dobrého zástupcu. Samozrejme, pán Harabin obsahuje a oslovuje aj iných voličov, zástupcov v Smere, zástupcov iných politických strán. Ja chcem za seba však dnes úprimne povedať a zaželať pánovi Harabinovi, aby uspel, že odovzdávam svoje hlasy, vzdávam sa oficiálne svojej kandidatúry a prajem vám, pán doktor, všetko najlepšie a úspech v sobotu. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. Veľmi ma teší podpora pána predsedu aj Slovenskej národnej strany. Napokon opakuje sa len to, čo bolo absolútne zrejme pred 5 rokmi. Pretože Slovenská národná strana už vtedy chápala situáciu a vedela, že je potrebné zjednocovať národno-vlastenecké sily aj cez úrad prezidenta. Keby vtedy toto posolstvo Slovenskej národnej strany bolo pochopené, dnes by sme boli v situácii, že ani jeden náboj, ani jeden cent by nešiel na Ukrajinu a ani jeden migrant by tu nebol prijatý. Ja preto vítam túto podporu.
som rád, že proces zjednocovania národno-vlasteneckých síl, ktoré naštartoval predseda SNS Danko pred parlamentnými voľbami, vyústil napokon do rezultátu, že máme národno-vlasteneckú vládu. Ja vítam aj to, že práve Slovenská národná strana je, by som povedal, principiálnym tým faktorom, ktorý trvá na realizácii všetkých predvolebných sľubov. Ja preto podporujem aj proces zjednocovania národno-vlasteneckých kandidátov do eurovolieb, ktorý otvoril znovu pán predseda Danko, a verím, že tam sa práve dostanú také národno-vlastenecké síly, ktoré budú jasne prezentovať, tak ako to ja hovorím aj v prezidentskom programe, že Európska únia, ona vznikla preto, aby slúžila členským štátom. Európska únia nám vôbec nie je nadriadená. V Európskej únii treba dodržiavať platné právne zmluvy a Európska únia už vôbec nemôže byť tým militarizačným faktorom, aby nás hnala do vojny s Ruskom. Pokiaľ vyhrám prezidentské voľby, ani jeden vojak, ani jeden náboj, ani jeden cent nepôjde na Ukrajinu, ani jeden migrant, ani legálny, ani ilegálny na Slovensko nepríde a ani jeden vojak cudzieho štátu na území Slovenskej republiky nebude. Ja rozhodne odmietam tendencie o nejakej kompatibilite a poklonkovaniu Európskej únii. Treba si uvedomiť, že žijeme v historických podmienkach, ktoré sú z hľadiska stredoeurópskeho a svetového rámca mimoriadne priaznivo naklonené Slovensku v otázke získania neutrality. Preto všetko budem robiť za tým účelom, aby Slovensko získalo status neutrality. Tu sú síly, ktoré hovoria, keď budeme členom NATO a zvyšia sa príspevky, zabezpečíme vyššiu sebaobranu. To je hlúposť na kvadrat. Vidíme, ako Švédsko, Fínsko vstúpilo do NATO a už teraz sa im zvýšili náklady. My máme historickú šancu využiť to, že Švajčiarsko, Rakúsko sú neutrálne. Posunúť neutralitu na územie Slovenska a po skončení špeciálnej vojenskej operácie aj na územie Ukrajiny. Keď chcete byť neutrálni, musíte mať garanciu neutrality. A garanciu neutrality vám môže kto poskytnúť? Svetové veľmoci. USA už odchádzajú z európskeho priestoru a nastupuje tu superglobálna veľmoc Ruská federácia. Pokiaľ Ruská federácia by nám garantovala neutralitu, máme zabezpečenú existenciu Slovenska, lebo o to sa hrá. Po každej vojne sa menia hranice. A bez garancie hranic svetovou veľmocou je ohrozená existencia ktoréhokoľvek štátu. My sme povinni urobiť to, aby Slovensko existovalo naďalej. A to môžeme len mierovou zahraničnou politikou, ktorej výrazovým prostriedkom je v našich podmienkach neutralita. Ďakujem aj priestor pre vaše tri otázky. Dobrý, ďakujem, Haraček RTVS. Pani, ja sa chcem spýtať, bolo súčasťou tejto dohody aj nejaká budúca podpora pána Harabina vo voľbách do Európskeho parlamentu? Koľko je on na nejaký politický výtlak? Tak ako ja na to... Pozrite, pán redaktor, ja idem voľby vyhrať. Keby som seba samého nepresvedčil o víťazstve, ako by som presvedčal voliteľov, voľte mňa. Ja ako
Ja nie som politický politut. Keď idem na prezidentské voľby, tak idem na prezidentské voľby. Ja vôbec nekalkulujem s myšlienkou eurovolie. Ale ste navrhli tému, alebo ste tu spomínali. Ja hovorím o zjednocovaní národnovlasteneckých síl. Hej? Čo je mimoriadne pozitívna aktivita predsedu Danka a verím, že nakoniec sa tam urobí aj široká národnovlastenecká platforma v parlamente Euro, kde budeme presadzovať samostatnú zahraničnú politiku a dodržiavanie medzinárodných zmluv. Veď predsa nemôže Európska únia hlasovať za protiruské sankcie, ktoré sú proti nám, proti Slovenskej republike a ktoré sú v rozpore so zmluvou o EÚ, zmluvou o fungovaní EÚ a so zmluvou Lisabonskou, lebo tieto zmluvy musia vykladať z charty OSN a podľa charty OSN o sankciách môže hlasovať a rozhodnúť iba Bezpečnostná rada OSN a Bezpečnostná rada OSN nerozhodla. Čiže samotná Európska únia porušuje svoj zmluvný základ. A tí, ktorí boli za protiruské sankcie ešte z našej strany, porušujú článok 1 odsek 2 našej ústavy. Slovenská republika sa zaväzuje dodržiavať medzinárodné zmluvy. Ja ako súdca celoživotný vo volebnom programe mám absolútne dodržiavanie právneho poriadku ústavy a medzinárodnoprávnych záväzkov, lebo ináč sa nepohlieme ďalej. Treba tento Augiašov chliev, ktorý tu na najvyšších poschodiach moci verejne porušujú ústavu, zákony. Veď to nie je normálny stav. Ak môžem doplniť, pán Harabín vám vysvetľuje, že určite, keďže nekandiduje do Európskeho parlamentu, nie je na našej kandidátke, veď kandiduje na prezidenta Slovenskej republiky, má našu podporu a áno, my sme sa dohodli na politickej spolupráci a ďakujem za podporu do Európskeho parlamentu a tam znova spoločne debatujeme o spojení národných síl v Európskom parlamente. Ak vám to nie je známe, frakcia ID sa rozlúčila so stranou Sme rodina, nepustila medzi seba iné vlastenecké strany a SNS je jediná, ktorá má otvorené dvere byť v tom národnom vlasteneckom bloku. A ja som presvedčený, že ten boj o európskeho voliča na Slovensku je dnes takisto strategický. Tak ako u prezidenta národno-vlasteneckého je dôležité, a v tom sme asi zajedno, pán doktor, že je dôležité, aby zástupca Slovenska a zástupcovia Slovenska boli v tom bloku, ktorý má konečne šancu to európske kormidlo otočiť. Pretože ak vznikne frakcia, ktorá bude mať vplyv v Európskom parlamente, tak sa zmení aj chod Európskej únie. To je druhá otázka, nie? Lebo tri otázky sú. Ak sú kolegovia nejakí? Ja by som sa teraz spravil, že ďalšie Alexander Danilov, televízia Markíza. Chcem sa spýtať dve otázky. Jednu, lebo všetci máte tri. Že teda, či nie je zvláštne, že teda podporujete v prezidentských voľbách pána Harabina a nie Petra Pellegriniho, s ktorým ste v jednej vládnej koalícii? Viete čo, ja som povedal, že ja by som dokázal podporiť Roberta Fica, nenastala dohoda. Peter Pellegrini sa vyjadril, že nemá záujem o kandidatúru na prezidenta s podporou SNS, takže ja som do toho boja išiel, ale gentlemansky ja poviem, že viem uznať pozíciu a silu dnešného kandidáta, takže vôbec mi to nepripadá zvláštne, lebo ja som presvedčený, že doktor Harabín by bol dobrým prezidentom našej koalície a moje hlavné heslo bolo prezident, ktorý nezraď. A môžete, čo chcete pripisovať doktorovi Harabinovi, ale som presvedčený, že neexistuje tá sila a prúd, ktorá by ho donútila pokloniť ako prezidenta Slovenskej republiky hlavu. Takže vôbec mi to nepripadá zvláštne. Ak máte ešte jednu otázku, nech sa páči. Dobrý deň, Kazimíra. Rozumiel pán Harabín, tých národno-vlastníckych kandidátov je viacero. Rozprávali ste sa už o prípadnej podpore s pánom Nábykom, pánom Švecom alebo pánom Kozlotom? Pozrite, ja sa jasne uchádzam o podporu všetkých voličov, všetkých politických strán. Zo strany SNS bola aktivita aj zo strany predsedu parlamentu. Nakoniec tu bola tá vzadu 5 rokov skúsenosť pozitívna. Tak som
rokoval s predsedom. Ostatní ma neoslovili, ale predpokladám, že keď majú národno-vlastenecké cítenie a keď nechcú si ísť robiť prieskumy verejnej mienky, tak urobia všetko preto, aby do úradu prezidenta sa nedostali ultraliberáli, ktorí zhodne majú v programe financovanie vojny na Ukrajine, čiže dodávanie zbraní, ktorí zhodne podporujú migračnú politiku, ktorí zhodne podporujú Istanbulský dohovor a LGBTI agendu, čiže ochrana rodiny ako základného prvku rodu, národa a štátu a spoločnosti im je ľahostajná. No a tým, že podporujú dodávky zbraní, sú moji konkurenti, myslím tí ultraliberálni, obidvaja podporovateľmi vojny. Ja som kandidát mieru, preto som vám tu aj jasne predrostrel víziu Slovenska, aby ani jeden vojak v záujme cudzích štátov umieral na Ukrajine. V záujme anglosasov, Ameriky alebo skorumpovaných elít v Európskej únie, posledne na čele s malonapoleónom pánom Macronom. Ja som zásadne proti tomu. Ide o existenciu Slovenska ako štátu, o zachovanie slovenského národa. Preto privítam samozrejme podporu všetkých kandidátov národno-vlasteneckých a ich politických strán, za ktoré kandidujú. Ale musí ísť iniciatíva od nich. Dobre, posledná ešte RTVS. Chcem sa vás spýtať, pán Danko. Pán predseda, Fico hovorí, teda, že čo sa týka toho zákonu RTVS, a dneska ste načítali tú tému, by mohli skrátiť v legislatívnom konaní a že to bude témou koaličnej rady. Vy ste súhlasili s týmto? No viete, vám je dobre v RTVS, keď komerčná televízia zarobí na reklame 100 miliónov ročne a vy 6 miliónov. Keď idete na toaletu, prepáčte, v RTVS, cítite sa dobre, máte dobrý plat? Ja vám odpoviem to, čo chcem. RTVS je pre nás principiálna téma. Nepatrí na túto tlačovku, ale aj v tejto veci ja som viedol dialog. Ak tam budete proste mať pocit, že všetko je v poriadku, že ten model je udržateľný, keď sa zrušili koncesie a štát má donekonečna dávať niekomu 150-180 miliónov a tam bude niekto rozdávať tie peniaze, tak jednoducho ten model zmeniť treba. Treba ho zmeniť nie kvôli nám, ale kvôli vám, ktorí tam pracujete, a kvôli aj médiám, aby aj komerčné médiá žili, prežili, ale aby RTVS nežila v hlbokom socializmu. Takže ja... To je vec diskusie. Toto, čo som vám povedal, ani v jednej relácii zase nebude. Na záver mi dovolte ešte raz. Želám pánovi Harabinovi, aby uspel v druhom kole. Spoločne sme to takmer dotiahli v roku 2019. Jeden kandidát ho podporiť nechcel. Ale vedeli sme, že Maroš Ševčovič, mimochodom švagor pána Korčoka, ktorý vďaka pánovi Ševčovičovi mal funkcie v našej vláde. Pretože keby nebol Maroš Ševčovič, pán Korčok nemá nikdy pozíciu štátneho tajomníka. Taká je pravda. Vtedy sa poklonkoval nám. Tak jednoducho v tom prezidentskom boji nezastupoval národný a vlastenský hlas. A teraz v týchto voľbách, na záver opäť zopakujem, som presvedčený, že ľudia, ktorí chcú prezidenta, ktorý sa neohne, nezradí, ktorý zastáva svoj názor, ktorý by bojoval za Slovensko v dobrom aj zlom, je doktor Harabin. Takže ešte raz dovolte na záver, aby sme to spolu v sobotu zvládli a verím, že to bude úspešné. Ja len doplním pána predsedu. Pamätáte sa po druhom kole prezidentských volie, keď pán Ševčovič prehral a mal tlačovú konferenciu. A bol vysmiatý. A jedna z ultraliberálnych sorešovských novinárov mu dala otázku. Pán Ševčovič, ale vy ste nejaký vysmiatý. A prečo by som nebol? No ale... Však ste prehrali voľby. Ale prečo by som nebol? Veď som splnil misiu, aby národno-vlastenecký kandidát nebol v úrade prezidenta. Ja už na záver vám poviem len jednu vec. Že prieskumy, ktoré tu podsúvajú ultraliberálno-sorošovské mainstreamovské agentúry, sú absolútne mimo reality. Podľa
nášho prieskumu ku dňu tejto tlačovej konferencie mám preferencie 19%. Ku dňu tejto tlačovej konferencie. To je odkaz pre vás. Ďakujem. Dovidenia. Thank you.